vyberať do seba a povedal si: koľko nádeníkov u môjho otca má chleba na zvýšok, ja tu hyniem od hlavu. Vstanem, pôjdem k otcovi a poviem: Otče, zhrešil som proti nebu i voči tebe, už nie som hoden volať sa tvojim synom. Príjmi ma ako jedného zo svojich nádeníkov. I vstal a šiel k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho zazrel jeho otec a bolo mu ho ľúto. Pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Syn mu povedal: Otče, zhrešil som proti nebu i voči tebe, už nie som hoden volať sa tvojim synom. Ale otec povedal svojim sluhom: rýchlo prineste najlepšie šaty a oblečte ho. Dajte mu prste na ruku a obuv na nohy. Prineste vykrmené teľa a zabite ho. Jedzme a veselo hodujme, lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. A začali hodovať. Jeho starší syn bol práve na poli. Keď sa vracal a približoval sa k domu, počul hudbu a tanec. Zavolal si jedného zo sluhov a pýtal sa, čo sa deje. Ten mu povedal: prišiel tvoj brat a tvoj otec zabil vykrmené teľa, lebo sa mu vrátil zdravý. On sa však nahneval a nechcel ho jesť. Vyšiel teda otec a začal ho prosiť, ale on povedal otcovi: už toľko rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvoj príkaz. A mne si nikdy nedal ani kozliatko, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, čo ti prehýril majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené tele. On mu na to povedal: syn môj, ty si stále so mnou a všetko, čo ja mám, je tvoje. Ale patrilo sa hodovať a radovať sa, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. Priatelé, bratia a sestry, uplynulých dňoch sme zažili, ešte doznievajú troška vrtoky počasia. Potešilo možno milovníkov zimných športov, zaskočilo cestárov, potrápilo vodičov. Vieme, že takéto počasie sa podpíše pod viaceré dopravné nehody. Jednoducho vidíme v správach, je to nešťastie, lamači. A hlavne teraz, keď sa zameriame na tieto dopravné nehody, tak celkom niekedy ma irituje a tak až dvíha ten dôvod, keď nejaký dopravný odborník alebo policajt povie: no, vodič neprispôsobil svoju jazdu stavu vozovky. Že takéto vysvetlenie ma takmer vždy tak zaujíma, lebo sa pýtam, že ako sa to vlastne dá. Že ako je možné, ako ja viem s maximálnou istotou, keď môžem povedať, predvídať stav vozovky. Lebo možno príde, viete, nejaký úsek, auto sa dostane do šmiku a už nie je viac pod kontrolou. Už ho jednoducho neviem ovládať, lebo stratilo potrebný kontakt s vozovkou. A v tej duchovnej oblasti som tak premietol, že nás občas prekvapia, tiež takéto prekvapujú vrtochy počasia, ktoré nevieme ovplyvniť. Viete, môže to byť choroba, môže to byť rana podpas od blízkej osoby, môže to byť strata zamestnania, partnera. A tieto vrtochy počasia v odzorkách môžu prispieť k tomu, že stráca vodu pod nohami, jednoducho kontakt. Prečo? Lebo možno si myslím, že neprispôsobím rýchlo svojho života stavu vozovky v tej chvíli. Nepriaznivé počasie v našom živote môže byť pre mňa dôležitým signálom spomalenia. Ako sa to dá? Náš Boh nám vždy ponúka svoje slovo, aby sme takto spomalili a niekedy aj dokonca zastavili. Aj zastavili. A teraz je dobré, viete, zastaviť sa pred týmto plesom a vôbec si uvedomiť bod, prečo vlastne nebudeme plesať. Prečo sa kresťan vlastne raduje? To dnešné podobenstvo nám ukazuje ten dôvod. O marnotratnom synovi. Niekto ho označil, že to je také evanjelium v evanjeliu. Že keby sme nemali nič z Biblie, tak stačilo by toto. Že stačilo by podobenstvo o marnotratnom synovi. A pri jeho názve, ktorá tak automaticky hneď vyskočí, tak je to ten mladší syn. Požiada od otca podiel majetku. Čo vlastne chce? Ako keby mu hovoril: otec, ja už chcem, aby si konečne zomrel. Lebo kedy sa dedí? Keď otec zomrie. Ja už neviem vydržať, kedy ty zomrieš, preto chcem svoj podiel teraz. A to je priliavavý obraz hriechu. Každý náš hriech je mojou túžbou jeho zlého, aby Boh neexistoval. Ja chcem byť Boh, to je každý hriech. Chcem sa postaviť na vlastné nohy. Odmietam svoju
závislosť na Bohu. Preto nám jasnejšie potom vyznie, že ako veľkoryso otec reaguje, že uteká oproti svojmu mladšiemu synovi. Berie ho do náručia. Ste si všimli znova, že syn si pripravil príhovor a otec ho sekne, stopne ho. On nedokončil ten príhovor. Dáva mu prsteň na ruku, to znamená, že znova ho prijíma do rodiny, dáva najlepšie šaty. To znamená, ktoré sú najlepšie otcové. On mu dáva svoje šaty. Otec mu dáva synovi znova svoje šaty. A tam skončíme. Ja som tiež prečítal len polovicu toho evanjelia, stopnem, však toto je to hlavné. Lenže tí stratení synovia v podobenstve, to sú dvaja. To je ten starší. To je ten naoko poriadny, ktorý pláhočí na poli, dokonalý syn, ktorý nikdy neporušil otcov príkaz. Všetko vždy splnil do bodky. Ale znova vidíme, že aj tento syn je mimo otcovho domu. A dokonca sa nechce ani do toho domu vrátiť. Prečo? Jeho mladší brat odišiel a tomu zrejme vyhovovalo. Už s ním nemusel súperiť. Poznal svoje povinnosti a plnil si ich. Získal tak väčší vplyv. A jedného dňa sa jeho najhoršie obavy splnili. Mladší brat sa vrátil domov. Zabili vykrmené tela, urobili oslavu, prsteň, šaty. Za čo? Za to, že obral o svojho otca, za svoju nezodpovednosť, za hriešný život. Po všetkom mojom úsilí je nakoniec on ten oslavoval. Otázka, čo by sa stalo, keby mladší syn na ceste k otcovi domov stretol svojho staršieho brata? Čo by sa stalo? Aká by bola jeho reakcia? No čo tu chceš ty, darebák? To by sa ti tak páčilo, nepremrháš svoj podiel majetku a ty si myslíš, že sa môžeš vrátiť? Viete, možno by sa ten mladší syn otočil smutný a povedal, otec ma určite nepríjme, to nemá cenu. Starší brat, ktorý s ním je stále, by to prišiel povedať. A priateľe, otázka na mňa a na nás, že čo sa deje, keď na ceste do otcovho domu, do cirkvi niekto stretáva mňa? Čo mu hovorí? Choď prešli, už nemá šancu? Alebo hovorí, poď, otec ťa čaká. Sme si pred pár týždňami v nedeľu o Zachéjovi dali taký test, že dopriať nebo, to vlastne sa pasuje na toto evanjelium, že dopriať nebo mladšiemu synovi je znakom, či som na ňo vôbec pripravený ja sám. Dosaďme si za toho mladšieho syna možno nejakého človeka, ktorý je strašne nesympatický, ale strašne nesympatický. Naozaj strašne. A teraz povedz, alebo poviem si, ja prajem tomuto človekovi nebo. Poviem toto úprimne. Ak toto dokážem, potom som na nebo pripravený aj ja sám. Toto nám hovorí dnešné podobenstvo. Máme dôvod na radosť, ja myslím, že všetci máme nejaký dôvod na radosť, pretože jediné, čo sa v tomto príbehu nemení, je láska otca. On uteká naproti mladšiemu aj staršiemu synovi. A uteká naproti každému z nás teraz, v tejto Eucharistii. Dovolí mu, aby ma objavil. Skúsme spomaliť pri tomto Božom slove, aby sme na našej duchovnej ceste nedostali šmík, nestratili kontakt s Bohom. Veľmi ľahko totiž môžeme prísť o to najcennejšie, večný život. Sláva Isusu Kristu.